idete? Ideme druhé kolo. Niekto nám stojí v ceste. Ale máš tam dosť miesta. To asi nie je také dlhé, možno. Nesnažíš vyhýbať, ty snažíš sa všetky tráfiť. Však som ešte ani jednu na moje trafil, ty. Lebo to žiadna nebola. Je. To bola jedna veľká jama. Však keby zavolám od ťaľku, tak aj neviem, kde ju mám volať. Vy viete, že ja som niekde v lese. Sme tam, no, tak pri takom strome.